Ľudkovia, dobré ránko vám prajem, alebo pekný deň vám. My tu máme ráno, nachádzame sa na Grobníku v Chorvátsku. Včera a predvčerom sme jazdili na Ungáči, ale stala sa taká vec, že 360 mi odpálilo. Neviem, či sa k nej dostanem. S touto kamerou som mal vlastne natočené helmetkem, ale bohužiaľ čočer nechcel. Jak tu tam prevýšenia, tak som mal takisto otočenú ako na Slováči a nebolo tam vidieť proste nič. Takže z toho môžem povedať iba pocity, že bolo super, ale to už je za nami. Poďme sa pozrieť, čo bude pred nami. A to 3 nádherné dní na Grobníku, takže poďme na to. Tu už chlapci si chystajú svoje mašinky. Je nás tu jak hadov do Krista. Safety briefing. Chceme vidieť, ako to padá. Ale rýchlejší, bol tam. Lebo dečkari predsa len musia to stíhať. Tak budem kričať, aby ste sa mohli obliecť. Safety briefing, Patres povedal, že musíme si dať safety briefing, takže... Ale Patres už robil briefing, ja som bol tam a... sa má bombiť. No, takže počúval som chlapíka taký rýchly preklad, čiže chalani, sme tu len 3 dní, síce ste tu prvýkrát, ale netreba otáľať, hneď prvé kolo, prvá zákruta, treba to bombiť, nemáte na čo čakať, možno sa tu už dlho neuvidíte, pustiť mu to zvonka, znútra, na drzovku. Netreba sa báť, keď ide moc blízko, dole noha, treba to využiť. Využívajte šírku trate, vytlačte ho, hoci kde idete pohrať, máme tu dosť veľké výbehové zóny. Takže po vzore Franta, nech to všetko prebieha ako má, nech sme zdraví a Gasliče, Luka Gaslič, Furt plnej! Keď náhodou sa niekto bojí, takže si má dať jeden na odvahu. Tuto už idú vlci. Ihaj. Ale to je dobré, že idú na trať a každý sa pýta, že a jak sa ide na trať? Tady sa schádza. Tam, nadený. Choď. Začína to veľmi dobre, ale už sa idem chystať aj ja. Na moju prvú jazdu idem sa už pomaličko obliekať.
vybrnkaná. Ukáž, jak brnkáš. Už teraz neviem. Moment, keď chceš, aby sa, ne? A tak je dobre, tak. Tak, tak. A potom je... Teda, jak ste mohli vidieť, R6 dostala kúsek na hubu. Ale nie je to nič také otrasné, čo by sa nedalo nejako urobiť. Sú to plastíky a zo pár kokotín. Ale rider je celkom OK. Zase je to Patrik, nečakane. Už neviem pokolikátý krát, ale okrem krku pohoda. No tak potom opraví sa a ide sa zase rejdiť. Plná bomba. Idem ešte spustiť to a to vysať. Ak sa vyjede vôbec, toto je celkom brutalitou. Počasie z noci tu máme stále také isté, stále veterno. Dneska to asi nebude na jazdenie. Poď na čo, ťahni to, máš na to. Paťo, nezvalí nám dodávka, keď tu varíme. To je pohode. A majú zatvorené dvere. A varia v nej. Víš, nevidím všetko, mám sa to oči. Alebo to dať človek. Od rána to tu celkom ide. Ďalší deň, ďalší kaskadér. Nemá zaradený chval. Nie, to som už vyhodil. Není to nič otrasné. Ale teraz to nebola tvoja chyba. Že teraz to nebola tvoja chyba. Pane, kvôli čomu ste to takto odstavení? Stala sa istá kolízia v prvej zákrute. Hneď na prvom výjazde, v prvom kole. Áno, áno. Hneď prvé brzdy po novinke, tak to som ja. A
Jazdec OK, motorka sa pošrobuje, ideme ďalej. A tá vyzerá v pohode? Vyzerá v pohode, má obidve riadidlá, všetko asi je. Takže týmto apelujem na včerajšie ranné rady, treba ísť od začiatku bomby, že áno, ale tu sa motorečka dáva dokopy. To za chvíľku bude ready to race. Mechanici z Hondy z MotoGP sa majú čo učiť. Oni sa učili od nás. Tak ako nás neberú masovi. Všetko je, vymenili sme, museli sme vymeniť lešenie. Keďže bolo dosť zlomené. Daj to obmedzenie Itálie a Španielsko nás hneď berú. Nie, Není, čo hľadáš? lešenie sme vymenili. Našťastie túto agropliku majú dobrý šop a mali tam. Zadnú gumu sme preventívne prezuli, pretože mali sme za diskom troška štrku. Nebudeme to riskovať. A pokračujeme. Ešte troška nám tu máme locker, tlmič riadenia, odletel, teda Dostal bídu. Dostal zakrky. A ešte toto je štelovák brzdy, tak ešte ten čaká na Petra. Ako ide oprava ďalej? Je to fantastické. Zistujeme nové závady. CNN, alebo Nová Šport 1, 2, 3, 4, 5. My odpovedáme len správnym médiám. Ja si myslím, že chlapci sú Šikovný. veľmi ma prekvapil. Niečo si ich naučil. Tak máme tu posledný update z opraviť z tejto R6. A Vy ste kto? Vy ste odkiaľ? Poďte preč, lebo potom sa nám nedarí. A posledný update je, že už to nepojede. Nosíte nám len smolu s tou kamerou. Chlapci sa už tu chystajú na endurance. Ale nemôžem povedať, ale idú podvátať. Žebráci. Tieto dve bábička idú na to. Tak to bude dobre. Asi mal byť na prvom mieste podľa mňa. Tú trúbu mi tam nechaj, Pedro. Budem trúbiť na Dojčana. Dobre, že ideš za niekým a týry. Kurva, Nechaj mi to, tam budem trúbiť na Dojčana. Máme reštarty. Taký istý jednotný výdach si bol doteraz. Taký kokot, jak si bol a všetko bude v poriadku. A možno ešte aj horší, a bude všetko dobre. Peťo, jak to vidíš s tým Patrikom? Veľmi dobre, veľmi dobre. Chlapec, hlavne to má úplne v poriadku. Hlavne to má úplne v poriadku. Pôjde to. Ideme preto. Výmenu jazdcov! Počas endurance sa museli meniť brzdové platničky. A pravá vyzerá byť. Koľko máš ty? Tam je viac? Ale koľko tam ešte menej na tej hornej? Nie. Oj, daj sem šrobovák, daj platničky. Na kočka, dotlačí. Dobre.
Peťo, dotiahni. Môžeš trochu. OK, pit stop, máme za sebou brzdy vymenené. Patrik môže gasliť ďalej a hlavne brzdiť. Patičky vymenené, palivo natankované. Ideme lietať. Kamaráde! Očava, do Islandovi sme ešte čo menili patička, aby si vedel. My sme menili doštičky. Ja som že to napredné. Možno sa ešte aj vykemri. Dá takto nohy, nech zastaví tu. Pekne, pekne. Gratulujem. Dobrý ste. A platničky dobre, brzdilo to. Nebrzdilo to. Ale koko, neklám. Tak za to si bol taký rýchly, výborne sme to spravili. Môže byť. A dole. Toto ešte ani svet, ani YouTube nevidel, že Marek ide prezúvať zadnú gumu. Ale musí si zobrať za sebou 15 €. To je tá najviac bolestivá časť. To nejak znesené. Jaj, 15 € cigaretky. Čo ti jeme? On si ešte za hento vypýta 15 €, čo nemôžeš ani fajčiť. Pozrite, koľko sa mi vyfajčí. Tu do cvok. To Erik vypýtal? Čo Erik vypýtal? Áno, tento Erik vypýtal. On vypýtal niečo iné. Omaj duhánsky. Hovorí, máte cigary? Toto? Hovorí, nie, to sú hýci. Tak otvoria tretí šuflík, toto? Hovorí, ja neviem, Marek, chceš to? Jasné, zober mu. A potom som ešte na benzínke pre istotu kúpil také, no, že to by... A to si ešte prihľadil. Hente bakalažány. Dnes fajčíme. To niekde tam je na zemi ešte. Ty kokot. Ale ešte predtým sa idem rozlúčiť tuto s Chorvátskom, s týmto tripom, čo sme tu zažili spolu, bolo super. Tiež by bolo viacej takýchto tripov, zážitkov, jazdení, veľa a hlavne, ale bez pádu, lebo bol to festival, no. Bol to festival pádový, nebudeme si klamať, že nie. Ale nič zle sa proste neudialo, takže je to všetko OK. Ďakujem za pozeranie. Poprosil by som nejaký ten lajčík, koment, odber, zdieľať, keď sa dá, keď chcete. Ešte raz ďakujem a majte sa seva.